Ahojte priatelia, moje meno je Miroslava Melajová a som lektorkou mentálnej aritmetiky AmaKids. Prostredníctvom tohto videa by som vám veľmi rada predstavila, čo je to vlastne tá mentálna aritmetika, ako nám pomáha, aké spôsoby výučby ponúkame a zároveň pre tých, ktorých to bude hlbšie zaujímať, tak ponúkam také krátke videá, ktorými vás budem sprevádzať a kde vám vysvetlím základy mentálnej aritmetiky, aby ste si vedeli doma aj vy sami počítať a skúsiť, či vás to zaujme, a v prípade, ak vás to zaujme, tak môžete potom pokračovať na mojich alebo teda celkovo v našich kurzoch v rámci celého Slovenska. Takže čo je to vlastne tá mentálna aritmetika? Náš ľudský mozog pozostáva z dvoch mozgových hemisfér, z ľavej a pravej. Každá táto mozgová hemisféra má na starosti svoju vlastnú špecifickú úlohu. Ľavá mozgová hemisféra myslí predovšetkým analyticky a logicky a teda má na starosti naše teda logické, analytické myslenie, a pravá mozgová hemisféra má na starosti zase naše emócie, našu predstavivosť, našu kreativitu, a tá vlastne myslí alebo vníma svet v obrazoch. Naše súčasné školstvo vyučuje predovšetkým, a teda využíva sa pri výučbe predovšetkým ľavá mozgová hemisféra, čo má za dôsledok to, že pravá mozgová hemisféra nie je dostatočne rozvinutá. A práve mnohé vedecké štúdie ukazujú, že genialita mnohých vedcov spočíva práve v rozvinutosti pravej mozgovej hemisféry. Mentálna aritmetika je vlastne metóda, ktorá nám pomáha harmonizovať a vytvárať komunikáciu s oboma mozgovými hemisférami. Takže predstavím vám mentálnu aritmetiku, čo vlastne je, aká to je metóda. Mentálna aritmetika je metóda, ktorá je staroveká, pochádza z azijských krajín, konkrétne z Japonska, a pri výučbe sa používa abakus. Takéto počítadlo, ako vidíte tu. Nie konkrétne toto, ale toto už je nové počítadlo, ale využívalo sa kedysi staroveké počítadlo na počítanie jednoduchých, ale aj veľmi zložitých aritmetických výpočtov. Pri tomto počítadle sa hýbe guľočkami, používajú sa obe ruky, aj ľavá, aj pravá ruka, čím vlastne neustále komunikujú naše obe mozgové hemisféry, takže dochádza tam k neustálemu prepájaniu a zároveň sa precvičuje aj naša jemná motorika. Následne, keď sa deti naučia počítať na takýchto počítadlách, nastupuje vizualizácia a počíta sa už na mentálnom, tzv. Imaginárnom abakuse. Tu dochádza k tomu, že dieťa dostane príklad, následne sa toto číslo zobrazí v pravej hemisfére ako obraz, ako guľôčka, čo sa následne zase premieta do ľavej mozgovej hemisféry a dieťa má výsledok. Neustálou komunikáciou medzi ľavou a pravou hemisférou dochádza k vytváraniu nových neurónových prepojení, čo má teda za následok celkový rozvoj mozgu. Mentálna aritmetika teda pomáha nám v tom, že rozširuje sa a vlastne rozvíja sa naše analytické a logické myslenie, naša pamäť, či už krátkodobá, dlhodobá, fotografická pamäť. Pomáha nám to pri rozvoji kreativity, rozvíja sa veľmi naša sústredenosť, koncentrácia, vizualizácia, dokážeme si oveľa viac vizualizovať, predstavovať. Takže celkovo sa rozvíja sa naša rýchlosť vnímania a spracovania informácií a v neposlednom rade nám veľmi pomáha aj pri rôznych zložitých aj záťažových situáciách v živote, kedy sa dokážeme rozhodovať dvoma spôsobmi, a to logicky, ale aj kreatívne. Takže táto mentálna aritmetika je vhodná nielen pre detičky, ale aj pre nás dospelých. Využíva sa aj ako prevencia pred demenciou, Alzheimerom, veľmi pomáha aj pri poruchách učenia, správania, pri rôznych ADHD, poruchách pozornosti,
dyslexia, dysgrafia, takže vlastne táto mentálna aritmetika má veľmi široké využitie a naozaj už po krátkej dobe sú viditeľné výsledky. Ako sa vyučuje mentálna aritmetika? Vyučuje sa prostredníctvom platformy Amakids, kde vlastne prebieha tréning. Tréning prebieha vždy raz týždenne, trvá okolo 1,5 hodinky, záleží to od toho, ako dieťa, aké sú staré deti, či sú menšie alebo väčšie. Ak sú menšie, tak tréning je kratší, ak sú staršie, tak už je dlhší. Dôležité je tam potom to pravidelné trénovanie. Veľmi dôležitá je tu pravidelnosť a systematickosť tréningu, pretože mentálna aritmetika je šport pre mozog. Pravidelným tréningom sú vidieť naozaj veľké výsledky. Čím viac sa trénuje, tým výsledky sú rýchlejšie a viditeľnejšie. Takže nevyhnutné je trénovať aspoň každý druhý deň 15-20 minút. A ako prebieha vyučovanie? Ja začínam od septembra vyučovať krúžok mentálnej aritmetiky v Centre voľného času Dúha, ktorý bude prebiehať raz týždenne. Áno, šteká mi tu naša Zuzka. A taktiež budem vyučovať mentálnu aritmetiku ako kurz v Centre voľného času nie v Centre voľného času, som sa pomýlila, ale v rodinnom centre Šulekovo, kde budem vyučovať raz týždenne. A potom deti dostanú prístup na platformu, kde budú teda pravidelne trénovať, ako som spomínala, aspoň každý druhý deň. A ak nie ste z okolia Hlohovca, tak vyučujem aj online. Kľudne sa môžete prihlásiť aj na moje online hodiny, kde vás budem veľmi rada sprevádzať. Taktiež si môžete pozrieť na www.amakids.sk centra po celom Slovensku, ak by vás zaujalo. Sme už v rôznych a mnohých centrách v rámci celého Slovenska. A tiež, ak by ste mali rôzne otázky, môžete mi napísať na amakids@gmail.com. A ak vás toto video zaujalo a chceli by ste sa dozvedieť o mentálnej aritmetike viac, chceli by ste si skúsiť aj počítanie, aby ste zistili, či vás to naozaj baví, alebo vaše deti, či to zaujíma a chcete sa teda dozvedieť viac, tak pripravujem najbližšie pre vás ďalšie videá, kde vás budem sprevádzať už konkrétnou výučbou a počítaním najskôr na tomto počítadielku a neskôr aj mentálne, teda na imaginárnom abakuse. Takže tí, ktorí túžia rozvíjať svoj potenciál a objavovať ho, ktorý je naozaj nekonečný a obrovský a chcete neustále rásť a rozvíjať sa, tak ste srdečne vítaní a teším sa na vás v ďalších kurzoch. Prajem pekný deň, ahojte.